Dneska vám idem o našom house tour. Ja som vám ukazovala mini house tour, ale chcem vám ukázať house tour, takže tu mám svoje Lego, čo som stavala na YouTube. Tu máme nejaké hračky, Pokémon kartičky, tu mám ďalšie Lego, nehriešte to, milujeme nejaké hry, hračky. Tu máme hračky a môj náhradelník a tu máme kresby, čo som kreslila. A ďalšiu kresbu. Keď pôjdete sem, tak tu máme moju animovanú postavu a mojej sestry animovanú postavu. Potom túto skríň, to krásny kôš, jedna posteľ, druhá posteľ, tretia a tu dole, keď to vytiahnete, je štvrtá. Moje papučky, ktoré si môžem dať prvé. Potom stolička, stôl, kde kreslím, vyrábam pre vás, natáčam na tablet, robím animácie a potom to dávam na YouTube možno niekedy, lebo mám už veľa animácií, moje gate, to je aká srdačka, to som pozvala, takže potom musím to opracať a skriňa. Môžeme si to upratať, ale asi nejako narýchlo, tu som skladala Lego, tak si to nechám nejako narýchlo to poskladám, dám sa naspäť drakov, aby sa nepovedalo, že to je bordel. Tak. Tohto kartonového draka dám sem na toto. Mobil sem. Tak, môžeme ísť ďalej. Tu máme ešte. Keď pôjdete takto, tak tu máme obrazy, ďalšie obrazy. Vítajte. Toto. To bola izba, hej? Ale počkaj. Okna. Tu bol nejaký. To máme toto chceme dať na izby, alebo toto. Potom kuchyňu máme. A obývačku a my to tam máme. A toto chcem dať do našej izby. Tento obraz tohto psa. Tu máme nejaké veci, tam toto. Tu máme toto, nejaké prádlo, klavír, áno, klavír, čaška. A to chcem dať tiež na izbe, ale možno potom lampu a nejaké obrázky mám prichystané pre vás. Možno, že potom niekedy natočím, ale to je môj setup tu. Mám myšku a všetko také četlače, len tam je papiery, medňa. Potom ešte máme tu také sviečky. Spálňa, tam. Tu máme toto. Kúpeľňa. Nemám sprchový kút. Máme takéto. Takže všetko zavierame. A tam máme ešte niečo. Tak a to by bolo všetko. Počkaj, ešte spajci. A tam máme také veci. A tu máme nejakú chladničku. Keď nechceme mať tam v mazriasku, tak máme tam. Ja ich krabe má oko. No. A to je asi všetko. A ja sa s vami lúčim. A počkaj, ešte máme toto. A ešte obrazy vám ukážem. Máme tu túto mačku. Tieto koníky, ďalšie konia. Tam máme Mickey Mouse a tam máme Harryho Pottera. A to je všetko. A počkaj, ešte nie. To nie je všetko. Tu máme mačku, tam je niečo a tu máme pačku. A tento drak sa s vami lúči a on vám chce niečo povedať. Keď nedáte na toto video like alebo zvonček, tak prídem k vám domov a zožerem vás. Zatiaľ čaute. Ako povedal dinosaurus, tak presne aj ja to tak vravím. Dajte nám prosím. Chceme mať aspoň niekoľko odoberateľov. Prosím. No a ja s vami lúčim ako ten drak. Tak draku. Áno. A ešte táto mačka sa s vami lúči. Ahojte ľudia, čaute. A ja už idem preč. Ja už idem.